Toto video zachytáva prax študentov odboru automechanik v rámci duálneho vzdelávania. Ide o systém, ktorý prepája teoretické vedomosti zo školy s reálnou prácou priamo v autoservise. Vďaka tomu si študenti už počas štúdia osvojujú praktické zručnosti a získavajú skúsenosti, ktoré sú v praxi naozaj dôležité. Každý pracovný deň v dielni prináša nové úlohy a nové výzvy. Študenti sa postupne učia vykonávať základné servisné práce, ako je kontrola technického stavu vozidla, výmena oleja a filtrov, výmena brzdových komponentov či demontáž a montáž kolies. Pri práci používajú profesionálne náradie a moderné vybavenie, ktoré je súčasťou každého kvalitného autoservisu. Dôležitou súčasťou praxe je aj diagnostika vozidiel pomocou počítačovej techniky. Študenti sa učia identifikovať chyby v elektronických systémoch auta a správne vyhodnocovať získané údaje. Postupne tak získavajú schopnosť nielen vykonať opravu, ale aj nájsť skutočnú príčinu problému. Počas celej praxe pracujú pod dohľadom skúsených mechanikov, ktorí im odovzdávajú svoje odborné skúsenosti a usmerňujú ich pri práci. Učia sa zodpovednosti, presnosti a dodržiavaniu bezpečnostných postupov. Každá vykonaná úloha ich posúva bližšie k samostatnosti. Duálne vzdelávanie dáva študentom veľkú výhodu. Už počas školy získavajú reálnu prax, pracovné návyky a istotu pri práci s vozidlami. Odbor automechanik je vhodný pre všetkých, ktorí majú vzťah k technike, baví ich práca rukami a chcú vidieť konkrétny výsledok svojej práce.